Týždenný trhový výhľad, kalendárny týždeň 32. Strategický pohľad na digitálne aktíva a makroekonomiku. Uplynulý týždeň sa niesol v znamení menovej zdržanlivosti a opatrnej nálady na trhoch. Federálny rezervný systém USTK ponechal úrokové sadzby nezmenené na úrovni 4,25 až 4,5%. Dvaja členovia sa však už vyslovili za prvé zníženia sadzieb, čo vyvolalo špekulácie o možnom obratu menovej politiky na jeseň. Údaje o trvácnych statkoch klesli o 9,3%. Negatívny výsledok, no menej než sa očakávalo. Na globálnej úrovni pokračovali neistoty týkajúce sa obchodných konfliktov a geopolitického vývoja. Ropný trh reagoval na posledné rozhodnutie OPEC len mierne, čo naznačuje stabilné makroekonomické prostredie. Na kryptotrhoch došlo počas tohto obdobia k citeľnému ochladeniu nálady. Index Crypto Fear and Greed klesol z hodnoty 64, chamtivosť, na neutrálnych 53. Investori zostali opatrní a mnohí čakali na jasné impulzy z makroekonomického prostredia. Bitcoin sa obchodoval v úzkom bočnom pásme, zatiaľ čo altcoiny zaznamenali mierne straty. Dominancia Bitcoinu zostala stabilná, čo poukazuje na zdržanlivý prístup k špekulatívnejším aktívam. V nadchádzajúcom týždni sa pozornosť sústredí na viaceré makroekonomické zverejnenia. V pondelok sa očakávajú údaje o priemyselných objednávkach v pôstarity IŠTA za jún, ktoré poskytujú náhľad na investičné správanie priemyslu. V útorok prídu na rad dva dôležité ukazovatele: obchodná bilancia USA a index služieb PMI. PMI sú považované za predstihové indikátory hospodárskej aktivity a preto môžu prekvapenia v týchto údajoch priamo ovplyvniť náladu a volatilitu na trhoch. Štvrtok bude mimoriadne bohatý na údaje. Čakajú nás žiadosti o podporu v nezamestnanosti, produktivita práce a vývoj úverov domácností. Tieto ukazovatele poskytujú cenné informácie o sile amerického spotrebiteľa a základnej kondícii ekonomiky. Štvrtok doplnia aj dve rozhodnutia o úrokových sadzbách. Bank of England a Mexická centrálna banka zverejnia svoje nové smerovanie menovej politiky. V stredu a piatok vystúpia dvaja členovia Fedu, ktorých názory môžu naznačiť budúci vývoj úrokových sadzieb. Pre kryptotrh majú údaje z útorka a štvrtka osobitný význam. Pozitívne prekvapenia môžu zvýšiť chuť investorov riskovať a podporiť Bitcoin aj Ethereum. Negatívne výsledky však môžu viesť k zvýšenej volatilite, pričom altcoiny zvyčajne vykazujú silnejšie výkyvy. Neutrálna úroveň indexu strachu a chamtivosti signalizuje vyvážený sentiment, ktorý sa môže v krátkodobom horizonte vychýliť na ktorúkoľvek stranu. Pre kalendárny týždeň 32 nie sú oznámené žiadne významné token unlocky ani projektové udalosti ako hard forky či spustenia mainnetov. Pohyby na trhu budú teda pravdepodobne ovplyvnené najmä makroekonomickými impulzmi a správaním inštitucionálnych investorov. Na tomto pozadí Quantum Data Analytics cielene upravuje svoje obchodné signály pre automatizované obchodovanie. Zameranie je na swingové signály so strednodobým časovým horizontom, najmä pri Bitcoine a Ethereum. Krátkodobé objemy príkazov, najmä pri nelikvidných altcoinoch, sa znižujú. Riziko je ošetrené úzkymi stop-loss zónami. Intenzita signálov sa dynamicky prispôsobuje podľa indexu strachu a chamtivosti. Pri extrémnych hodnotách dochádza k systematickému zosilneniu alebo oslabeniu frekvencie signálov, bez vydávania cenových predpovedí alebo investičných odporúčaní. Naše systémy neposkytujú investičné rady, ale výlučne dátovo riadené signály na technickú orientáciu na základe verejne dostupných údajov v reálnom čase. Trhy sa naďalej pohybujú medzi odolnosťou ekonomiky a menovou opatrnosťou. Pre investorov v digitálnych aktívach je teraz kľúčové konať flexibilne a na základe dát. Nadchádzajúci týždeň ukáže, či dôvera v hospodársku stabilitu stačí na nové impulzy, alebo či opäť prevezme kontrolu neistota. Quantum Data Analytics analyticky, strategicky, inovatívne. Quant.com